Kryštálové krídlo, ktorej cieľom je finančná zbierka na pomoc ľuďom so zdravotným znevýhodnením, vstupuje už do svojho 5. ročníka. Tohtoročná jazda historických vozidiel odštartuje už o hodinu v Bratislavskej Záhorskej Bystrici, kde sa už pomaly schádzajú známe tváre nášho spoločenského života. No a nachádza sa tam už aj náš kolega Pavol Kirinovič, ktorý bude akciu počas celého dňa sledovať. Pavol, príjemný deň do Záhorskej Bystrice. Ako to na mieste štartu zatiaľ vyzerá? Krásne nedeľné predpoludne vám prajem všetkým a všetkým divákom televízie Teatry. Presne tak už približne hodinku sa začne nádherná akcia Kryštálová rally. A je to naozaj krásna akcia, charitatívna myšlienka. A je to už 5. ročník, ktorý sa organizuje tu. My sa momentálne nachádzame na námestí rodiny v Záhorskej Bystrici, kde sa to už o malý moment začne. A možno sa pýtate, prečo hovorím o krásnej akcii, tak tých dôvodov je naozaj niekoľko. Tak poprvé, počas dnešného dňa sa tu zídu desiatky známych osobností, hudobníkov, spevákov, hercov, ktorí si sadnú do krásnych historických vozidiel a takýmto spôsobom vyrazia na slovenské cesty. Ten druhý krásny moment je to, že celá myšlienka má naozaj pekný charakter a je to charitatívna akcia, počas ktorej sa budú zbierať peniažky pre dobrú vec, to znamená pre ľudí, ktorí to naozaj potrebujú. A tým ďalším momentom počas dnešného dňa je to, že je tu naozaj množstvo krásnych dám, ktoré majú krásne historické roby a vidím tu hneď pri nás pani Máriu Vaškovičovú, taktiež krásna dáma oblečená. A je to pani hlavná organizátorka dnešnej akcie. Dobrý deň, prajem pani Vaškovičová. Dobrý deň, prajem všetkým. Pani Vaškovičová, už som si ja v vstupe spomínal, že ide o 5. ročník tejto krásnej akcie. Aký bol ten prvý ročník? Spomínate si možno na ten začiatok, ako to všetko začínalo a keď to porovnáte teda s týmto rokom? Prvý ročník bol možno iný ako je tento piatý, lebo teraz už sme takí väčší profesionáli, ale ten prvý ročník som viacej prežívala a proste som bola tak energetickejšia a vlastne som bola aj mladšia, to sa asi tak ľahšie robilo, ale každý ročník je krásny a každý ročník má svoj zmysel a každého ročníka sa zúčastňujú úžasné osobnosti. A čo je zvlášť krásne pre túto prácu, ktorú robíme, je to, že pomáhame, že je to zamerané nielen na to, aby sme odprezentovali krásne auta, ale spájame to práve s tým, aby výťažok z tejto akcie aj pomohol ľuďom, ktorí to potrebujú. Sú to hlavne autisti a rôzne chránené dielne, rôzne občianske združenia, ktoré sa starajú o deti a s rôznymi postihnutiami. A vážim si, že každej akcie sa zúčastňuje enormné množstvo umelcov a športovcov a osobností Kryštáľového krídla. A toto je na tomto pozoruhodné, že dá sa spoľahnúť na umelcov a na ich citlivé duše. Ja sa stále opieram o to, že umelci sú naozaj iná krvná skupina ako bežne ľudia, že viacej majú vzťah práve k takýmto charitatívnym počinom. Pani Vaškovičová, ale predsa, ak dovolíte, a kde je ten moment, alebo prečo vznikol ten moment spojenie historických vozidiel, známych osobností, dobrá vec, je to taký triangel, ktorý je naozaj pekný? Tak historické vozidlá majú svoje veľké čaro a nechcem si teda pripisovať zásluhu na tom, že na Slovensku sa roztrhlo vrece s prezentáciou historických vozidiel, ale naozaj pred tými 5 rokmi sme takto veľkolepo boli prví, ktorí sme to začali robiť a postupne začali aj iní organizovať tieto podujatia, ale ja už som tak nastavená, že žiadny projekt, ktorý robím, nerobím bez toho, aby to nemalo aj ten druhý plán, druhý zmysel. A ten zmysel je, aby to vždy niekomu pomohlo. Takže tak sme to tak spojili, že historické auta a charita a plus teda umelci, ktorí sú vždy spoľahliví pomáhať. Jeden umelec je taktiež tu, pán Jožko Vajda, dobrý deň. Dobrý deň. Pán Vajda, prečo vy a táto akcia, aký vzťah vy máte k historickým vozidlám? No, tak ja to neberiem cez historické vozidlá, hovorím, to je sprievodný jav, ako aj pani Vaškovičová povedala, je to sprievodný jav tejto akcie. Samozrejme, mám vzťah k historickým vozidlám a hlavne ide o to pomôcť, o tú charitu. Samozrejme, a preto som v prvom rade tu. A to, že sa povezem v krásnom aute, tak to je len sprievodný moment. Je to naozaj originálne, mne sa to veľmi páči.
páči, že je to takýmto spôsobom spojené a možno, že týmto práve týmto spôsobom to pritiahne ešte viacej ľudí. Lebo ľudia sa radi prídu pozrieť na krásu, na niečo, čo nebýva bežné každý deň, čo nevidia každý deň a tým pádom príde oveľa viac ľudí a my môžeme vyzbierať viac peňazí, čo je samozrejme tiež dôležité. Vy už tradične sa zúčastňujete tohto podujatia. Cítite naozaj tú podporu ľudí, keď chodíte po tých mestách, dedinách? Láka to tých ľudí? No, tak ja si to pamätám minulý rok, lebo vždycky si pamätáte to, čo bolo najbližšie, takže ten minulý ročník, bolo to neuveriteľné naozaj, koľko ľudí vie byť v tých jednotlivých štáciách, kde zastavíme s tými autami, koľko ľudí tam príde, že je to naozaj masová veľká akcia, takže myslím, že to má obrovskú odozvu, tak mne sa to páči a to je to fajn. Páči sa to aj nám. Šťastné kilometre vám želám a ďakujem ešte raz veľmi pekne za rozhovor. Priatelia, takže ste to videli a počuli, dnešný deň bude naozaj super, je to krásna akcia. A ja len pre informáciu spomeniem, že budú tu známe osobnosti, naozaj je tu Celeste Buckingham, Štefan Kocan, Karin Hajdu, Jozef Vajda, Dano Dangl a množstvo ďalších významných osobností, ktoré prišli podporiť túto akciu. A v neposlednom rade ešte vám spomeniem ten dnešný program, aký nás čaká v rámci Kryštálovej rally. Všetko sa to odštartuje 11:30 tu v Záhorskej Bystrici, kde bude slávnostný štart a potom máme krásne zastávky Ivanka Pridunaj, Bernolákovo, Senec, Viničné, Slovenský grob, Svätý Jur a veľký cieľ bude v Rači pred Nemeckým kultúrnym domom o 18. hodine, takže naozaj sa je na čo tešiť a príďte podporiť túto vec, príďte sa pozrieť, pretože naozaj to stojí za to a pomôžeme takýmto spôsobom spoločne ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú. Takže želám pekný pozdrav do Teatrojky a ešte sa dnes uvidíme. Aj my pozdravujeme do Záhorskej Bystrice a zo štúdia Teatry želáme šťastnú cestu. No a pokračujeme v našom vysielaní ďalej. Konkrétne v zahraničí.